Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Prítomný priebehový čas. Čítam knihu Kitap okuyorum. Čítať neučitok okumak. Siz gazeteyle okuyorsunuz. Vy čítate ten denník. Mačka spí. Spať je ujumak, takže kedy ujujor. Seni duyuyoruz. Duymak je počúvať. Teba počúvame. My ťa počúvame. Alebo my ťa počujeme. Kam bežia? Mereje. Bežať je košmak. Som dal zle, že kam bežia, kam bežíte. Košujor sun. O sana ne söylüyor? O sana. Ne. Ne söylüyor? On tebe čo hovorí? Čo ti hovorí? Buď ona, alebo on. Selemek, ak viete po anglicky, to odpovedá slovíčku tell väčšinou a demek slovíčku say. Môžu sa tie slovíčka zamieňať, ale sú aj také situácie, kde sa používa iba jedno z nich. Napríklad selemek sa používa, myslím, že pri nepriamej reči a keď chceme niečo niekomu pripadať, prikázať a demek pri priamej reči. A lepšie bude asi to, ak viete po anglicky, situácia, kde sa použije tell, say lemek, say demek. Čítame tú knihu. Tú knihu my čítame. My môžeme vynechať a dám okuyoruz. Samozrejme môže tam byť to bis. Kitabı biz okuyoruz. Kitabi bis okuyoruz. Opäť tá istá veta. Akú knihu čítaš alebo čítate? Kitabı. Máme tu aj čítaš, aj čítate. Dám čítaš. Okuyorsun. Kadın beni duyuyor. Kadın. Beni duyuyor. Žena ma počúva. Duymak je počúvať. Žena ma počuje. Hovorím ti to jedenkrát, a poviem ti to jedenkrát. Tebe sana to jeden krát a poviem Seyli Yorum. Söylüyorum. Prečo mi to hovoríš? Pritom ju dávam vždy zlú osobu. Prečo mi to hovoríš? Vynimočne som dal dobre. Alebo prečo mi to hovoríte? Takže mne to prečo a máme tu sun, takže prečo mi to hovoríš? Moja korytnačka a ja bežíme. Kaplumbám. Kaplumbám. Ve. Ve. Ben. Ben. Bežať je košmak. My bežíme košujorus. Košujorus. Prečo bežia tieto zvieratá? Tieto bu zvieratá aj vanalár. Prečo neden? Vždy musím nechať písmeno. A bežia, bežať je kušmak. Takže dáme
Kuşuyor. Perfektne.